Z môjho pohľadu sa mi to bežalo dosť dobre. Možno, že troška som sa bála tej prvej dráhy, ale dneska som už bola aj v osmičke, takže aspoň som si vyskúšala obidve tie krajiny. Možno to z môjho pohľadu bolo aj lepšie v tej jednotke dneska, ale mimo dráhy som celkom spokojná s tým behom, aj keď sa to možno nepodarilo ešte stlačiť ten čas, o 200 bol horší tento, ale som spokojná, ako to prešlo. Výkony sú veľmi podobné, či dá sa povedať, že toto je taká tá hranica, čo ste teraz mali Tak ja som nemala nejaké testovacie tréningy alebo tak, takže úplne som nevedela, že kde by to mohlo byť zrovna na tej stovke. Takže a tá všeobecne tá stovka je pre mňa skôr taká lotéria, lebo skôr sa zameriavam na tú 200. Takže je to, sú to dva podobné časy, takže to asi niečo znamená teda, no. To potrebuje tú výkonnosť. Áno, áno. No ale 200 je zajtra, tak budú síly, pretože dva takéto ťažké štarty na Európe. Tak ja teraz sa budem snažiť čo najlepšie zregenerovať, pretože tá 200 je už zajtra do obeda. Takže ešte nemám skúsenosť presne s takýmto programom súťažným, tak hádam, to bude dobre, podobné. Bude sa dať aj zaspať, lebo toto je veľmi vzrušujúce pre mladého človeka a na druhý deň veľmi vážne preteky znova. Tak to teraz neviem, hádam sa bude dať, ale tak... akože tuto sa mi dobre spí, ako bývame, takže hádam, to bude dobre. Ďakujem aj ja. Ďakujem.